Čaute, ako každé video aj toto sa začína tu v našom štúdiu, ale dneska to nebude žiadny futbalový challenge, ani nejaké podobné, ani FC25, ale dneska ideme do akvaparku Vešeňovej, dneska teda cestujeme zajtra ráno, teraz už je okolo nejakých 9 hodín, takže toto je úvod dnešného videa a zajtra cestujeme. Takže dobré ránečko, dneska už sa ide cestovať, dúfam, že sa tešíte rovnako ako ja. A ideme teda na cestu, ideme cestovať a ja sa tam veľmi teším. Po nejakej hodinke sme na pumpe a ideme si asi dať čo kúpiť, takže bude taká pauza v cestovaní. Ale teraz už teda si ideme niečo kúpiť. Teraz sme späť v aute, na pumpe som si kúpil tieto, bože, jak sa to volá, vrapy, Oreo tyčinku, Milka a Pepsi Colu. Teraz už môžeme pokračovať v ceste. Posledná zastávka, ešte predtým, než dojdeme do finálneho cieľa Vešeňova, ideme do také reštaurácie asi len tak na polievku, takže takto. V reštaurácii sme si sadli, najprv to bolo problémové, lebo tu nebolo moc miesta, mali tu moc veľa ľudí. Teraz sme si sadli, objednal som si cesnakovú polievku a kofolu, tak dúfam, že to bude dobré, poďme sa na to pozrieť. Nápoj už nám donesli, objednal som si červenú vineu, takže celkom dobré. Ideme ho ochutnať. Polievku už nám donesli a poďte sa pozrieť, ako to vyzerá. Cesnaková polievka vyzerá nejako takto, vyzerá byť nejako prázdna, aj krútony sme k tomu dostali, tak dúfam, že to bude dobré. Cesnakovú polievku máme zjedenú a hodnotíme 60, pretože bola na niektorých miestach prázdna, krútony boli strašne tvrdé a chýbala mi tam šunka a sír sa strašne lepil, ale ináč bola dobrá. Teraz už poďme pokračovať v jazde. My už sme na meste, na hoteli, teraz ideme ideme si vybaviť kartičku od izby a potom si ukážeme izbu, ja sa na to veľmi teším. My už sme pri izbe 431, ešte nikto nevidel a prvý, kto sa tam pozrie, som ja. Takže tu máme skriňu nejakú hneď pri vchode. Počkaj, nesvieti nám tu svetlo. Tu máme dvere do kúpeľne. Wow, toto je pekná kúpeľňa. Co vidíme? Toto čo je? Toto je nejaká mini vanička. Sprcha. Ako zatiaľ zaujímavé. Máme ďalšie zrkadlo. Tuto je prístielka, tam je veľká posteľ. Tu máme aj kuchyňu, kebyže si chceme sami navariť. Aj mikrovlnku dokonca. Tak, tu máme tú prístielku, tu je tá veľká posteľ. Tu máme nejaký stolík, tu som zase ja. Tu máme televíziu, takže za mňa celkom, musím povedať, že izba celkom pekná. Ešte som vám zabudla natočiť balkón, takže na to sa ideme pozrieť teraz. Wow, ako ten vstup brutálny. A toto, čo máme za výhľad z balkóna, tak to je niečo neskutočné. Tu máme taký akvapark, ale neviem, kde sú tie veľké tobogány, viete, čo myslím? My máme takto veľké a tam sú susedia. Fú, ale pekné toto máme, ale kde sú tie veľké tobogány, tie asi nevidíme, ale vidíme z izby toto. Takže ako pekná izba. Musím povedať, že pekná. Čaute, ako môžete vidieť za mnou, vy ste už v takom wellnesse, že sa boli spustiť na nejakom takom tobogáne a boli ste vonku. A teraz ideme na tie naozajstné, na tie najväčšie. Where the city shines so bright, know me under neon lights.
where the seasons flow. We met where the stars take their flight. Every moment with you feels just right. Whisper your name in the rush of the breeze. Love like an ocean rippling with ease. Heartbeats sink into this melody. You and I forever, wild and free. Hands collide like Je tu strašný úr, ale ideme na druhý modrý tobogán. A poďte sa na to pozrieť. Nešejová, tretí tobogán, poďme na to. Family tobogán. Zelení. Máme zelenú. Takže poďme na tento family tobogán. Teraz ideme na plnobytie, tak sa na to poďte pozrieť so mnou. Ideme na plnobytie, tak poďme na to.
asi bolo super, dúfam, že sa vám tam páčilo rovnako, keďže som vám natočila nejaké tobogány a vlnobytie. A teraz sa poďme pozrieť, čo ponúkajú na večeru. Sme na večeri, trošku sme budili medzi poschodiami, ale nevadí. Sme tu a idem vám ukázať, čo tu majú. Máte nejaké zobrazenie, čo tu majú a idem si vybrať ja. Na večeru som si vybral toto, ešte si pôjdem asi vybrať nejaký nápoj z tých džusov, takže ako za mňa vyzerá to dobre. Večera zjedená, bolo to výborné, to hovädzie mäso nebolo dobré, bolo také žuvačkové, ale potom som si nabral iné mäso a to bolo dobré, takže večeru hodnotím 8 z 10. Našiel som tu ešte zmrzlinu, takže vyzerá to dobre, takže to si dáme ako dezert. Dal som si jahodovú a citrónovú zmrzlinu, takže vyzerá to dobre. Zmrzlinu z papanu bola výborná, tá citrónová trošku kyselkavá, ale ináč bola výborná. Dal som si ďalšiu zmrzlinu, toto je taká čokoládová. Čoko zmrzka z papana a idem ešte na jednu jahodovú. Sme na nejakej vonkajšom, čo to tu ako je, ale pod nami takto, wow, tak to je niečo. Krásny máme výhľad, a sme sa toboganovali. Fú, ale až tak sa nebojím. A tu máme ešte Liptov, krása. Hráme žolika, tu sme karty pre prvú hru, no vidíte sami, nebudem radšej hovoriť, aby superi nepočuli, že čo mám za karty. Teraz už vám poprajem len dobrú noc, dohrali sme žolika, hrali sme potom aj kvartetu a teraz teda dobrú noc. Čaute, dobré ránečko, my sme na raňajkách, ráno som nedostičil už na izbe, ale teraz ideme na raňajky. Ja som praženicu a grépový džús. Teraz už sme pri izbe, boli sme na raňajke a potom zahrali taký ťukací hokej, alebo jak to mám nazvať, tak toto. Takže teraz sme na izbe a ešte nevieme, čo ideme robiť. Buď na tobogány, alebo von. Nakoniec sme sa rozhodli pre wellness, takže ideme do wellnessu, na tobogány, bazény a také veci, čo sú tam. Ľudia, idem vám natočiť ten zadný tobogán. Som hore, len čakáme, kým sa tobogán von.
Jazda bola skvelá a ideme na jazdu číslo 2 na tomto istom tobogáne a potom pôjdeme na tie väčšie. Teraz ideme na protiprúd, je taký bazénik, ktorý je v tvare takej osmičky a tam ťa to vlastne posúva samo, takže ideme tam. Teraz sme v takom relaxačnom bazéne, takto, tuto, takže sme tu. Čaute, my sme boli ešte v saune a v takých bazénoch, ale nenatáčal som. Natáčal som len ten tobogán, na veľký sme ešte dneska neboli, teraz si dáme obed, dal som si hranolky a potom pôjdeme na palacinky a potom môžeme ísť na veľké tobogány. Takto vyzerajú hranolečky, mňam mňam. Čaute, my sme boli na palacinkách, ktoré som zabudol natočiť a boli sme v takom voľnom svete a teraz ideme na veľké tobogány. V hotovom vonkajšom bazéne. Teraz sme na izbe a akurát ideme na večeru. Zabudol som natočiť, že je ten príchod na izbu, ale však to je jedno. Teraz sme na izbe a teraz ideme na večeru. Čaute, sme na večeri a teraz dneska už nebudem natáčať, že čo je na večeru, pretože niektoré jedlá sú rovnaké, niektoré sú možno iné a ja si teda idem vybrať. Neviem. Na večeru som si vybral takto rezeník a hranolky, ako vyzerá to úplne dobre ten rezeň, ale som ochutnal, je výborný. Zmrzlinový dezert. Dneska tu majú iné zmrzliny. Takže dobré ráno, včera večer sme ešte hrali karty. Potom sme ešte pozerali hokej Slovensko-Švédsko, po druhej tretine som zaspal, bolo to 4-0, ale nakoniec sme prehrali 5-0. Teraz ideme na raňajky. Nikto nie sme na raňajkách a tento hriankovač sa volá rovnako ako ja, Saro. Takže idem si na tomto hriankovači, ktorý kopíruje názov svojej hrianku. Tak dúfam, že aspoň odkaže, aby si dali odber, keďže sa volá takisto ako ja. Vyhľadal som si Saro na internete a vyhľadal mi to domáce spotrebiče. Takže trošku divné, ale takže ja som domáci spotrebič. Aspoň im odkáž, dajte odber. Vidíte? Dajte like a odber. Už mi Saro vytvára hrianku, no. Tak dúfam, že mi aspoň spraví dobrú. Takto vyzerá finálna hrianka od Sara. Dal som si tam maslo, kečup, šunka. Za mňa to vyzerá dobre a ideme to. Teraz ideme už do lesu po raňajkách, ideme do hrdzavej vody, tobogány, vlnobytie a také, tak sa na to poďte pozrieť so mnou. Čo už ste tam boli? Takže teraz na vonku ideme do takej hrdzavej vody, pozrite sa na to so mnou. Je to
taký bufet, takže sme si objednali, tu je takéto posedenie, to je bufet, takže tam sme si objednali. Dejšce z tohoto jahodového jupíka. Dobrý. Čaute, sme na izbe, za chvíľu začína Man City proti Southamptonu. Ešte predtým sme boli takom relaxačnom basenu na Silver tobogáne. Na vlnách. Na veľkých tobogánoch. Na obede. Na palacinkách. Znovu na tobogánoch. Čaute. Dostáva Manchester City. Bryan Ederson. Obrana 82 Rico Lewis, Ruben Dias, Manuel Akanji a Joško Gvardiol. Pred nimi dvojica Bernardo Silva a Mateo Kovačič. Ofenzívni záložníci James McAtee, Kevin De Bruyne a Phil Foden. A na hrote norský zabiják Erling Haaland. Sú náhradníci Ortega, Marmuš, Grealish, Doku, González, Gundogan, Savinho, Nunes a Nico O'Reilly. Polčasová prestávka 0-0, veľmi slabý prvý polčas od City, na to, že Southampton je posledný. Vyhrali len 2 zápasy a majú 3 remízy, ale na všetko ostatné prehrali. Tak je to celkom slabý výkon, ale dúfam, že v druhom polčase zaberieme a ešte to vyhrajeme. Koniec zápasu, zápas bez golov, veľmi smutný výsledok, normálne strašne slabý výkon, ako Erling Haaland, tak aj Kevin De Bruyne, tak aj Pep Guardiola, ktorý strašne zle striedal. Marmuš tam mal byť o niekoľko minút skôr, ako kedy prišiel. Prišiel v nejakej 87. minúte. Marmuš tam mal byť od 70. minúty. Takže aj Pep Guardiola strašne slabý výkon, no bohužiaľ nedá sa nič robiť. Remíza 0-0. Poďme teda na večeru. Na večeru rýža, kuracie mäso a greboviču. Ako dezert opäť zmrzlina, tento raz mangová. Čaute, takže my sa odbydovame a dneska ideme domov, ešte sme boli na raňajkách. A teraz už teda ideme domov, že ste si bežne užili rovnako ako ja. Vidíme sa pri ďalšom videu, dajte like a odber, čau.